Už 8 rokov vždy v tomto čase správca nadácie TEA 3 vyráža na cesty, aby pomáhal ľuďom s vážnymi zdravotnými problémami. Peter Káčer doteraz inšpiroval mnohých z vás a tento rok ide opäť. Za každých okolností, pre tých, ktorí to potrebujú. Už 8 rok takto pomáha. Spolu s vami. Káčera na bicykli podporujú generálny partner, hlavní partneri a partneri. Charitatívne bicyklovanie môžete podporiť zaslaním SMS v hodnote 1 eura na číslo 832. Aj vďaka vám môže nadácia TEA 3 meniť životy ľudí k lepšiemu. Ďakujeme.